Ahojte, vítam vás pri dnešnom novom videu, ja som Anit. Vy už z názvu viete, že sa bude jednať o Primarkové nákupy. 2,5 roka sme neboli v Primarku. A zrazu to mi prišiel s tou vetou, že čo keby sme išli na nákup do Primarku. To bolo také brutálne super. Tak strašne som sa tešila. Zmanéžovali sme to. Na ďalší víkend sme už aj išli. A veľká premiéra bola to, že sme zobrali so sebou aj moju 9-ročnú dcéru Lejlu. Bola s nami v Primarku prvýkrát, predtým sme ju nebrávali, pretože bola ešte malá, je tam strašne veľa ľudí a ustiehnuť ju a aj nakúpiť, aj sa je to nejak, nedalo sa, hej, to, nedalo sa to sklbiť, ale teraz už má 9 rokov, je to veľká nákupná moja parťačka, tak sme to všetci teda užili a Natanka sme zatiaľ nechali u starých rodičov. Bolo to vynikajúce. Dopredu poviem, že bude toho najmä pánskeho a detského oblečenia, pretože dámske, ja ti Karle nevím. Nejak som si tam tentokrát nevybrala, mám tu iba pár kúskov, ktoré som si zobrala pre seba, ale ak ste zvedaví, že čo tam by ste mohli vašim mužom kúpiť alebo deťom, tak určite pozerajte ďalej. A možno je to aj tým, že mám teraz viacej nových kúskov, čo som objednávala zo Zafulu a takisto som bola aj dvakrát na burze, takže mám v podstate teraz plnšiu skriňu a nejakým spôsobom som nevyhľadávala ďalšie kúsky, ale mali tam veľmi pekné topánky a veľmi pekné kabelky, ktoré som si taktiež nezobrala, pretože teraz som nepotrebovala. Lejla si tam vyberala takéto letné pyžamka, je to sada dvoch pyžamiek a spolu stáli 12 eur, takže 6 eur za také pyžamko je podľa mňa super. A sú to vlastne tričko a kraťasky, veľmi sú príjemné. My máme doma, teda ja a Primarkové pyžama sme veľkí kamaráti, pretože všetky moje pyžama už mám z Primarku. Ak máte chlapa, ktorý do roboty musí aj v lete nosiť teda dlhé nohavice, tak odporúčam vám tieto dvoje z Primarku. To mi si zobral, sú to úplne rovnaké nohavice, len jedno sú také oľukovo zelené, druhé sú takéto pieskové, bežové. Veľmi pekné, majú rovný strih nohavíc, nie sú to také tie mrkváče, sú elegantné, no ale to sú naozaj ideálne a jedny tieto nohavice stáli 13 eur, čo je na pánske nohavice veľmi fasa cena. To, čo to mám pre seba, ukážem na sebe, ale ostatné veci nebudem nútiť Tommyho ani Lejlu, aby sa teda v tom predviedli, ak by Lejla chcela, tak to uvidíte tie zábery, ak nechcela, tak ich tu proste neuvidíte. Takže tak. Máme začiatok leta a Natanko nemal svoj uteráčik, jak sa to povie, no proste tú veľkú osušku. Nemal svoju minulý rok, tak teraz sme mu kúpili takú parádnu marvelovskú. Je to tento obrázok, kde sú všetci títo hrdinovia. Nechcem toto úplne rozoberať teraz, pochybujem, že na tom bude ležať. Dúfam, že na tom aspoň chvíľku posedka, ešte predtým, než sa rozbehne do vody alebo na ihrisko. Takže uteračík pre Natanka. A na to, že to je Marvel, nestal veľa, stal len 8 eur, čo podľa mňa je na Marvelovku veľmi dobrá cena. A keď som spomenula ten Marvel, tak s tým budem pokračovať. Natankovi sme zobrali rovnaké tričenko. Klasické, bavlnené, je tam tá jak nažehlovačka, to je. A tričko stalo 4,50. Toto je jedno z tých drahších tričiek pre deti, pretože je to proste ten brand. Také, ktoré nie sú tie značkové veci, tak sú tam teda lacnejšie a ich tam nenormálne veľa, proste každý si vyberie. Lejla si zobral úplne, že krásnu súpravičku, je to tričko s kraťasmi Harvard. Veľmi pekne to vyzerá, táto bielo-bordová kombinácia. Kraťasky sú takéto teplakové, opäť tam je dole nápis Harvard. Veľmi, veľmi pekné to je. A toto bolo jedno z tých značkových vecí tam a tým pádom je to teda trošku drahšie. Tričko bolo za 11 eur a toto bolo myslím 8 eur. Môže byť, že dajme tomu, že spolu 20. Už to mala totiž to na sebe vonku a neviem, kam dala tie cedulky z toho, ale do tých 20 eur to mohlo byť spolu. Ale keby toto tričko bolo aj v takej mojej veľkosti, to by bolo. Strašne sa mi páči. Veľmi, veľmi je to super. Tomášku som zobrala jednu polokošilu, to je takoto bielo-sivá, toto zapínanie je na zipsík, takže tým je to trošku také iné, že to nie je len na gombíčky. Rukavíky sú ukončené takými šedými patentmi a ináč materiál je veľmi príjemný, je relatívne dosť strečový, ale nezdá sa mi, že by to bol taký potivý materiál. Teda veľmi dúfam, že mu to bude OK. Cena tejto polokošele bolo 12 eur. Ja som si tam našla aspoň riflovú sukňu. Bielu riflovú sukňu, ktorá má takéto roztrhance na spodku. Je taká tá tvrdšia riflovina.
Išla som tam s tým, že by som chcela biele rifle a bielu riflovú sukňu. Sukňu som našla, rifle, mali ich tam kopu, ale nemali akurát z toho typu, ktoré som chcela ja, veľkosť. Takže to potom cesto naspäť, keď sme sa vracali cez Bratislavu, tak som si Stradivarius kúpila aj biele rifle. Takže ja som teda spokojná. A suknička má vysoký pás a stála 13 eur. Tá, ale sa mi veľmi páčila, takže sukňa je super. Na Tankovi som ešte zobrala takéto tričko. Je to Jurský park. Ja ako veľký fanúšik tohto filmu a Natanko ako druhý fanúšik tohto filmu sme sa veľmi teda potešili, keď som tam našla toto tričko. Tričenko je opäť to značkové, takže stálo 4 eurá. Ešte síce nechápe určite, že teda čo to tam je, ale ja mám z toho veľmi dobrý pocit. Keď ideme niekam dlhšie autom, tak práve Jurský park, alebo respektíve Jurský svet je ten film, ktorý ho dokáže zabaviť a je ticho potom celú cestu, až kým trvá ten film s dinosaurami. Tomáško si tam zobral na leto dve basic trička. Jedno je pekné modré a druhé je pekné ružové. Vyzerá ako keby sme opäť čakali nejaké babetko a ideme točiť video na určovanie pohľadu. Ja babetka, ale nie. Nečakáme ďalšie babetko. Trička sú úplne elastické, veľmi taký dobrý chladivý materiál, to je veľmi príjemný na dotyk. Úplne jednoduché s oblúkovitým krkom, ak sa to povie, výstrihom. Jedno stálo 4 eurá. To mi si tam vybral aj dvoje krátke nohavice, jedny také viac teplákové, druhé takéto kockované, sivé. Obidvoje stáli po 14 eur. Pridala som teraz do tempa, pretože mali sa mi už pomaly zobudza a chcela by som to stihnúť natočiť. Ja pre seba som si zobrala basic trička, basic tielka teda, lebo to je jedna z vecí, keď idem do Pramerku, viem, že tieto tielka si tam musím zobrať. Mám tu čierne tielko, trošku sa mi nejak pomotkalo. Čierne tielko, ktoré stalo 3 eurá. Nebudem vám to tu nejak dlho ukazovať, ak sú to len tielka. Biele tielko stálo takisto 3 eurá. A niekde tu mám ešte jedno biele tielko s tými jednoduchými ramienkami a to stalo 2,50. Niekde tu je. Verte mi. Leila si vybrala jeden veľmi pekný topik. Je to také biele tričko, ktoré má spodok, kde to uvidíte, spodok je nariasený a je tam natiahnutá teda tá gumička riasená. Tak, veľmi pekné to je, veľmi, veľmi sa mi to páči. A toto tričko stálo 6 eur. Leila si tam vybrala aj jedny plavky, polovičné sú je ešte dobré z minulého roka, ale zobrala si aj takéto celé plavky, pekné mentolové, je tu filtrovaný melónik, pretože zvyknú chodievať s Tominom aj na plaváreň a vtedy má skôr celé plavky. Takže tieto sú veľmi pekné podľa mňa a stáli 8 eur. Na Tankovi som zobrala jedny elegantné kraťase. Takéto podobné typy teda mávajú napríklad aj v H&M-ku, ale tam sú podstatne drahšie. Tieto stáli len teda 6 eur a myslím si, že sú veľmi super. Veľmi sú pekné. Pre Leilu sme zobrali aj takéto teplákové kraťasky. Tieto stáli len teda 3,50, mali ich tam v rôznych farbách, ale Leila obľubuje čiernu. A keďže sme babi, zobrali sme si aj pár šumivých bomb do kúpeľa. Vôbec netuším, aké budú. Či vôbec budú šumieť, či vôbec budú nejakým spôsobom voňať. Ako takto cítim tú vôňu, ale či to bude aj vo vani vôbec cítiť. Leiluš si vybrala túto dve, takú väčšiu oranžovú plus takú guličku. Ja som si zobrala takúto, veľmi som zvedavá na tú zlatú farbu, či je to iba nejakým spôsobom povrchové, alebo čo to bude. Skrátka, jedna stála euro 50, tak. Leila chcela taký ten klobúčik. Má takisto dneska na sebe. A ten klobúčik bol spolu v páre s touto šiltovkou, kde je napísané Summer, je taká pekná lila. A klobúčik a šiltovka spolu stali 6 eur, takže kus za 3 eurá je úplne super podľa mňa. Taký sa aj na Tankovi sme zobrali pyžamko a jemu sme vybrali takéto Lakers pyžamko a je to pyžamko na leto, dlhý rukav, čo by, krátky rukav a krátke nohavice. Podľa mňa veľmi pekné. A veľmi sa teším, keď to teda bude mať už na sebe. A toto pyžamko, keďže to je kvázi značkové pyžamko, tak stalo 13 eur, respektíve 6,50 a 6,50. Čo by to bol za Primark haul bez ponožiek? Mám ich tu neurekom, pretože ponožky z Primarku sú úplne skvelé. To mi si tam zobral biele, aj čierne sú tu niekde, obidve stáli 5
euro, aj tam 5 párov. Leluš a ja sme si vybrali aj také farebnejšie, aj biele pre mňa. Majú krásne letné farby, sú také perforované. A teším sa. Aké sú pekné, farebné. Detské boli trošičku lacnejšie, 5 párov stálo 3,50, dámske 5 párov stáli 4 eurá. Všetky pyžama, ktoré mám doma, sú len z Primarku a tentokrát som neodolala takémuto krásnemu, elegantnému pyžamku. Je to taká saténová košielka, ktorá má na sebe také guličky vo farbe Ivory alebo šampaň. Topik bol trošičku drahší, stál 10 eur. Ale je naozaj krásne taký ľahký, padavý, nádherný. A k tomu som si vybrala aj takéto saténové čierne kraťase. Takisto veľmi, veľmi jemnúčka. Ale teraz pozerám, že aké sú priesvitné. No nevadí. Veľmi sú pekné. A kraťasky stáli 5 eur. Takže zase budem pekná v pyžame. Tatankovi sme vybrali aj také tieločko. Tieločko stalo iba 2 eur. Naozaj teraz pre deti tam mali obrovský výber. Pre seba som zobrala ďalší basic kúsok. Nie je to teraz tielko, ale je to tričko. Úplne jednoduché biele tričenko, ktoré sa hodí ku všetkému, keď neviete kudy kam, a je to super kúsok do kapsulového šatníka. Tričko stalo 2,50. Maličkosť, ktorú som si pre seba zobrala, sú tieto zlaté kruhy, zlaté náušnice, sú také hrubšie. Koľko vydržia také pekné, neviem, ale stáli 2 eurá a mňa teda potešili. A keď sme boli teda z Lejlou nakupovať, tak tá si tam vybrala Rubikovú kocku za 1,50. Teraz sa nejak snaží s ňou teda robiť, ja s ňou robiť neviem. Keď sa z toho nebude vedieť vymotať, tak našťastie máme môjho oca, ktorý teda z Rubikovou kockou vie robiť, a plus zobrala tieto rozbalené, ale boli tam 3 kusy, stalo to 1,50 a sú toto tieto toto. Keď máte deti, asi to poznáte. Za nás ich čias aj my sme to mali proste, ale stalo to pár centov, alebo toto vodári používajú takéto veci. Nechcem to teraz natiahnuť, pretože Natanko spí a zobudil by sa na to, lebo pozná už ten zvuk a chce sa s tým hrať. Tak, ale robí toto, ja idem bližšie k mikrofónu. Ešte to tak naťahuješ, stláčaš. Úžasná vec. Úžasná vec, keď idete nakúpať s deťmi, tak aj takéto veci kúpite. Na Tankovi som tam chcela kúpiť sandálky, čo sa mi aj podarilo. Našla som takéto krásne, rozkošné, nádherné sandálky. Stáli iba 6 eur, čo ma veľmi potešilo, až prekvapilo. Veľmi sú pekné. Zatiaľ sa mu v nich dobre chodí, nepodkynia sa v nich, takže to je hlavné. Potrebujem pre ňa sandálky, aj kde má zakrytú špičku, ale tieto sú dokonalé. Tieto sú úžasné. Sandálky. Tak a to bol posledný kúsok, preletela som to s vami úplne rýchle. Veľmi dúfam, že to mám aj ďalších Primarkových nadšencov a môžete mi napísať, či ste po pandémii už v Primarku boli, alebo či sa ešte len chystáte. My na budúce pôjdeme niekedy na jeseň, alebo tak pred Vianocami. Veľmi sa teším. Ináč v Primarku majú krásne aj home a decor oddelenie, nádherné veci sú tam, ale keďže v Primarku sme boli už kokos, možno 10 krát, tak z týchto vecí už som sa tak nabažila, už som si kúpila, čo som potrebovala, čo som chcela, a teda vždy to iba tak obchytám, pokúkam, poteším oko a pôjdem domov. Takže tentokrát som si z tejto sekcie nedoniesla nič. Budem rada, keď ma budete sledovať aj na mojom Instagrame, ktorý je anitbeautyleva, a teda ak sa vám video páčilo, určite mu dajte like, ak si tu nová, nezabudnite dať odber, a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ahojte!